Takže už dlhšie som mala také nutkanie natočiť toto video a trošku som sa tomu bránila, stránila a tak ďalej, ale to nutkanie už bolo také silné, že ak pozeráte toto video, tak je to pre vás. A dosvieti sa niečo, čo máte počuť. Išla som s čistým štítom, pretože neviem, či to bude o láske, či to bude o kariére, či to bude všeobecné, ale niečo proste chce ísť von. A prvá karta, teda úplne omylom, mi vypadla táto. To je karta Cisár a symbolizuje taký nadvzor otca, vládcu, proste ideálneho muža, ktorý stojí pevne na tej skale a pozná svoje presvedčenia, ktorý presne vie, čo je správne urobiť v akejkoľvek situácii, a na rameni mu sedí sokol, čiže má nadhľad nad všetkým. Je to taký pravzor Boha, Otca a tak ďalej ako patriarchu. Čiže čo chce... Ďalej vyšli 3 ďalšie karty. 6 pentaklov, 7 palíc a 5 pohárov. 6 kolies je niekto veľmi štedrý, niekto, kto sa rozdáva, kto má rád deti, ktorý je veľmi láskavý a snaží sa o to, aby všetci okolo neho mali dostatok všetkého, čo ho potrebujú. Že proste je to taký človek, ktorý by sa rozdal. V tomto prípade má z čoho rozdávať a je to žena, ktorá je veľmi taká nežná, je veľmi skúsená vzhľadom k tomu, aké má dlhé vlasy v tomto konkrétnom balíčku. Čiže tiež je to taká ideálna matka. Alebo veľmi starostlivý človek. Ale zároveň to môže byť človek, ktorý dáva už z toho, čo má, a možno, že sa nie v zlom, ale nevidíte, koľko v skutočnosti ten človek má. On dáva iba toľko, koľko si môže dovoliť. Čiže áno, je to nezištná pomoc, ale zároveň príde mi to, že ste v situácii, kedy vám chce niekto pomôcť a vy tú pomoc akoby nepríjmate, pretože nechcete byť záťažou alebo nechcete mu byť nič dlžný, ale pamätajte, že ten človek má za sebou ešte celý sad tých jablk a potom vám iba jedno jablčko z tých, ktoré už ako keby zozbieral. Čiže nebojte sa príjmuť pomoc od druhých. Ďalej je tu karta 7 palíc, na ktorej je teda muž, taký mladý muž, chlapec, ktorý si dokázal obrániť svoje. Tie zvyšné palice sú za ním usporadené do plota a on drží ako keby tú poslednú, ten posledný článok, ktorým bráni tým vlkom, aby sa dostali dovnútra do nejakého osídlenia, do domova. Nie, vzadu je tam dobytok, čiže chráni si svoje. Nemáte sa báť ochrániť si svoje zásady a to, čomu veríte, pretože ľudia, ktorí vám budú chcieť pomôcť, vám pomôžu alebo navrhnú pomoc aj napriek tomu, že vy si tie svoje zásady dodržíte. Že nebojte sa prejaviť svoj názor, pretože často ľudia majú problém s tým, že sú príliš milí a potom ako keby nechávajú so sebou zámerne metať, šľahať životom a tak ďalej. Že dobrý človek neznamená, že príjmete všetko, čo vám ten osud dá, ale ten osud vám dáva práve aj tie skúšky a úlohy,
ktoré musíte splniť. A v tomto prípade je to obrániť si vlastné, obrániť si rodinu, majetok. Byť milý, slušný, áno, ale nebať sa postaviť sa za seba a svoje zásady. Ďalej je tu 5 pohárov. A teda ten muž na karte je veľmi sklesnutý. A pozerá sa iba na tie 4 poháre, ktoré už sú vyliaté a ten 5, ktorý má pred sebou ešte stále plný, nevidí. Že tá situácia vyzerá, že nemá konca, nemá viacero možností. Vyzerá, že sa dokážete vybrať iba jednou cestou. Ďalej to môže byť niečo spojené s láskou, keďže má okolo prsta omotanú červenú stužku, ktorá sa mi zdá, že v čínskej kultúre to majú, že ako keby sa vám okolo prsta omotáva stužka a taká istá stužka zase na druhom konci je priviazaná k vašej spriaznenej duši alebo k vášmu životnému partnerovi. A keď sa tí dvaja stretnú, ako keby sú pre seba stvorení. Takže možno, že je to aj ohľadom lásky. Príde mi to ako keby ste hľadali tú svoju spriaznenú dušu a nevidíte koniec tej druhej stužky. Že neveríte, že niečo také sa vám môže stať, alebo či je to vôbec reálne. Pretože na konci tej karty tá stužka ako keby nepokračuje. Ona končí na hrane tej karty, ale zároveň sa jedným končekom dotýka tej hrany. Čiže my nevidíme, že kam tá stužka ďalej pokračuje. Ona tam proste je. Čiže zachovajte si dôveru, zachovajte si svoje presvedčenia. Ten svet, áno, je nejaký, je všelijaký a tak ďalej, ale zároveň sila mysle a manifestácie je veľmi silná, čiže ak vy nedovolíte, aby vás ten svet smýkal tým smerom, ktorým vám ostatní hovoria, že ten svet ide a že tak ten svet funguje, tak časom sa, dajme tomu, že kliatba prelomí a vy sa dostanete do toho sveta, do ktorého chcete ísť a v ktorý chcete veriť. Pozrime sa, čo ďalej. Je tu na spodu bol páža pohárov. A je to karta, ktorá symbolizuje lásku. Poháre všeobecne znamenajú emócie, milostné vzťahy a tak ďalej. A toto páže je ako keby najnižšie v tej hlavnej štvorici, ktorá je v každom tom odvetví, dajme tomu, že je tam vždy páža, rytier, kráľovná a král. To páža je najnižšie. Musí 7 rokov robiť páža rytierovi a nosiť mu ako zbrojnož niektoré veci. Tuto som sa možno pomýlila, učila som sa to v škole, ale ide mi to takto, takže je tam niečo s tou 7. Čiže to páža musí byť tým sluhom tomu rytierovi a ten rytier zase tej kráľovne alebo kráľovi a tak nastupuje ten rebríček stále vyššie a vyššie. Čiže v tomto, čo si myslíte, že vám ide alebo nejde, ste ešte len veľmi na začiatku. A sami nevidíte všetky tie možnosti, ktoré vás v budúcnosti čakajú. Akože možno, že ste zažili drastickú zmenu v práci, drastickú zmenu v vzťahoch, aj možno, aj keď skôr mi to ide na tú pracovnú životnú oblasť. Niekto vám navrhuje pomoc. Ale vy máte pocit, že sa voči nej musíte obrániť, pretože už vám niekto rovnakú pomoc navrhoval. Ale keď ste ju prijali, tak vás veľmi zranil. Ale tentokrát je to iné. Ten človek to nerobí z vypočítavosti. On má z čoho dať, tak chce dať, lebo je to pre neho prirodzené. Pretože pre ľudí, ktorí majú viac, oni vedia, že či už je to materiálno, či už je to finančné zabezpečenie a tak ďalej. Oni vedia, že keď tie peniaze dajú, oni sa k nim vrátia. Je to ten kolobeh, že tie peniaze nemôžu stáť na jednom mieste, inak by
nekolovali a neboli by stále v pohybe. A práve ten pohyb vytvára tie ďalšie nové možnosti a ďalšie nové financie. Čiže ten človek vám dáva iba z toho, čo on má a dáva to nie že sebecky, že vie, že sa to k nemu vráti, ale že proste vidí, kde môže pomôcť a robí to. Je to, povedala by som, že až tak trošku vedené zhora. Že podľa toho, v čo veríte. Vesmír, Pána Boha, Boha ako takého. Že proste ten človek vie, že tým robí dobrý skutok a vie, že to cez neho nejak ide. Nemusí to vedieť vedome, ale proste sa vám snaží pomôcť. A vy si síce musíte obhájiť to svoje, ale nie z toho hľadiska, že urobím to sám. Urobím to sám, pretože vy nevidíte tie 4 poháre, ktoré sa dajú otočiť a naplniť znova. To nie je taký problém, proste požiadať krčmára v tomto prípade asi, že aby tie 4 ďalšie poháre dolial. Nemusíte byť nad tou poslednou možnosťou, nemusí to byť ten posledný pohár. Čiže to rozhodnutie je veľmi na vás a ste ešte len na začiatku tej cesty, práve ako to páža. Ešte z neho bude zbrojnož, ešte z neho bude rytier a tak ďalej, že možno, že 7 rokov vám trval nejaký cyklus, alebo možno vaše obľúbené číslo je 7, že 7 rokov ste boli v nejakej práci, 7 rokov vám trvalo niečo si uvedomiť. A teraz nastáva ten bod zlomu, kedy si už myslíte, že nie je cesty ďalej, ale je to ešte len začiatočný bod. Je to na vás. Ako ten mág, ktorý teraz vyšiel, že tiež bol na spodu balíčka. Spodok balíčka vnímam ako také podenergie, ktoré ešte potrebujú sa dostať von, ako keby k tomu čítaniu, aby to dávalo väčší zmysel. Čiže ten mág, on už pozná všetky tie druhy tej arkány. On už vie narábať s tými palicami, on vie narábať s pentaklami, on vie narábať s tými pohármi. A už iba používa svoje znalosti a všetko, čo vie na to, aby vytvoril to, čo chce a to, čo potrebuje. Čiže on už vie používať svoje vášne správnym spôsobom. On vie používať svoje emócie správnym spôsobom a chápe ich. On vie svoje materiálno, svoje hodnoty spracovávať na úplne inej úrovni. Čiže musíte sa tak trošku stať tým svojim mágom svojho života, aby sa toto stalo. Verte si. Vy už máte všetky prostriedky, ktoré teraz potrebujete k štartu. Nemáte všetky prostriedky, ktoré potrebujete, aby to nabehlo na ten spád, ktorý vy chcete, aby to šlo, ale zároveň vy ich nepotrebujete, lebo ich nazbierate na tej ceste. Že dôležité je začať a cítite sa, že ste ako keby zavesení vo vode dolu hlavou. A to nie je správne, lebo vy nie ste. Vy môžete vyplávať von, môžete sa od toho oslobodiť. Takže toto tiež beriem skôr ako takú podenergiu. Nebojte sa robiť zmeny, pretože akýkoľvek pohyb je pohyb smerom vpred. Pohyb smerom vzad neexistuje. Áno, môžete urobiť horšie rozhodnutie, môže vás to nabrať do iného smeru, ale zlé rozhodnutie neexistuje. Existujú len dobré a lepšie rozhodnutia. Pretože keď sa neviete rozhodnúť kvôli tomu, aby ste neurobili zlé rozhodnutie, tak stojíte na mieste a nehýbete sa. A to je horšie, ako urobiť nejaké rozhodnutie, ktoré sa možno časom môže ukázať, ako že nebolo až také vhodné, alebo že to mohlo proste dopadnúť lepšie. A veľmi rýchlo sa vám časom začne dariť. Toto už je zase rytier pentaklov, ktoré symbolizujú financie, materiálno, a všetko pozemské kvázi, všetko, čo vidíme v 3D, 4D a tak ďalej. On vám doniesol to koleso. Je na tej karte vidieť, že vyslovene sa ukazuje, že aha, ja to koleso už mám. Že proste na to, aby to začalo, máte absolútne všetko potrebné a už treba urobiť iba ten prvý krok. Čiže nebojte sa príjmuť tú pomoc.
môžu byť pre vás dôležité, alebo môžete veľmi veľa vidieť čísiel. Jednotku, štvorku, šestku, sedmičku, päťku. Najčastejšie opakujúce sa čísla napríklad na ešpezetkách, alebo... No sa mne teraz veľmi stáva, že všade vidím 22 na ešpezetkách, všade. Takže môžete tieto čísla znova šestku, sedmičku, päťku, jednotku, štvorku vidieť opakujúce sa na veľmi veľa miestach, napríklad v čase. Pozrite sa na hodiny a je tam 5:55, dajme tomu. Alebo podobne. Opäť jednotka a jedenástka. Pod tou kartou 7 palíc, ktorá symbolizuje nejakú ochranu, obranu samého seba, vyšla karta Spravodlivosť. Počuli ste to? Začalo strašne fúkať, ale že strašne. A podsúklo mi pod parapetu. A niečo vám príde ako silný výchor a rozmetie vám aj tie najsilnejšie presvedčenia o samých sebe. No a teda táto karta obrany. Ona má ten meč vstýčený. Ona vie presne, čo s ním chce robiť. Ona s ním odráža slnečné svetlo. Je tam zase tá podoba božstva v tom slnku. Že ona je chránená a vie to, preto sa nebojí ten meč vstýčiť, lebo vie, že čokoľvek urobí, akýkoľvek pohyb. A hlavne, že keď si obráni svoje, tak bude chránená práve tými, ak veríte, na anielov, božstvami a tak ďalej. Má pod sebou jesenné dubové lístie. To pre vás môže niečo znamenať. Možno, že je váš obľúbený strom dub, alebo nejaké miesto, ktoré je pre vás dôležité, na ňom vyrastá dub a tak ďalej. Je to veľmi silná žena a v ruke drží v jednej meč vstýčený a v druhej kameň. Je nepohybná, nepohne svojimi zásadami, nenechá si skákať po hlave. Ona jednoducho vie, čo je pre ňu správne, vie, čo chce a za tým nie, že ani ide. Ona vie, že to k nej príde, keď bude čo najdlhšie držať tie svoje zábrany. Nie steny. Tie svoje nastavenia myšlienkové a tak ďalej. Že ako keby vie, že tou svojou vierou a pevnotou v tých svojich zásadách pretvorí ten svoj vlastný svet. A ďalej vyšlo ESO pohárov, ktoré symbolizuje nové začiatky, nové emócie. Možno až tak trochu v oblasti lásky. Podľa mňa to niečo, za čo chcete bojovať, je niečo, čo vás už veľmi dlho naplňa, alebo je to nejaký váš detský sen, ak je to v oblasti kariéry. A tým, že s tým začnete, že prekonáte ten svoj strach, lebo strach je iba pozemský a je to iba skúšač. Pretože čo sa v skutočnosti môže stať? Dobre, podáte si do toho zamestnania, do ktorého chcete ísť. Najhoršie, čo sa môže stať, je, že vám povedia nie. Nežijeme v telenovelách. Ak sú to slušní ľudia, tak vás nepostriekajú kávou a nepošlú vás kade ľahšie. Takže ani vás nebudú zosmiešňovať, pretože keby zrovna, tak vy nechcete byť v priestore, kde vás budú ľudia zosmiešňovať a nebudú vás brať vážne. Čiže tam by stále bol ten motív toho, že vy tam nechcete pracovať, nie že vás oni nezoberú. Takže keď to vyjde, keď budete čo najdlhšie v tých svojich správnych myšlienkových nastaveniach a budete si to manifestovať, tak vás to naplní neskutočným pokojom. Bude vám to pripadať až také celkom čarovné. Taký pocit Vianoc v práci. Alebo v tej konkrétnej situácii, že zrazu budete si mysleť, že
to dáva zmysel. Pretože keď zažívame nejakú životnú zmenu, áno, sme v nádeji a takto, ale stále je tam niekde ten čertík vzadu za uškom, ktorý tam kričí tým zvoncom a zvoní, že nie, na to nemáš a tak ďalej. A proste keď už to príde a stane sa to, tak zrazu príde taký pokoj, že preto toto robím. A tiež môže byť veľmi dôležité obdobie rýb, pretože na tej karte sú dve rybičky, ktoré idú k sebe. Čiže 21. február až cca 21. marec môže byť pre vás veľmi prínosný. Čiže vytrvajte, dnes je začiatok novembra. Čiže áno, môže to trvať dlhšie, ale to neznamená, že máte poľaviť. Proste robte všetko tak, ako doteraz, alebo lepšie. A tá zmena príde. Ale najskôr musí niečo odísť. Karta väža je častokrát vnímaná veľmi negatívne. Pretože je tam predsa len horiaca väža, z ktorej často skáču ľudia dole, aby sa zachránili pred ohňom. Ale to nie je tiež, všetci vieme, že najlepšia voľba sa skočiť z 20-metrovej veže. Takže je to také, že buď alebo, ale čokoľvek urobíte, tak proste sa vám stane niečo zlé. Ale to není o tom. Konkrétne v tejto karte žiadni ľudia z nej neskáču, ani nič. Ale práve, že okolo, myslím, že krkavci, vrany, že prelietávajú. Čiže vy máte tie krídla, vy sa nemáte čoho báť, aby ste odišli z tej veže. Pretože ona sa musí spáliť. Ono, je to až taký motív znovu zrodenia, že napríklad tuto konkrétne je vidno, že tá stavba je postavená z dreva. Tá väža je z dreva. Čiže ona lahne popolom. A aby ste potom ako Fénix proste mohli až biblicky sa vzkriesiť v nového človeka. Čím väčší prerod a čím lepšie veci vás čakajú, tým ťažšie a horšie budú momenty predtým. On vás ten život ako keby skúša, či to naozaj vlastne chcete. Môžete mať dokonca až nočné mory alebo pocit, že bojujete s veternými mlynmi. Ale treba si zachovať tú vášeň a treba vedieť v tú vlastnú silu, v tú až hviezdnu silu, karta hviezda a král palíc, čo je veľká vášeň. On už vie, čo ho baví, čo ho naplňa a ide si za tým. Takže len vytrvať. Dáme si ešte tieto krásne anielské kľúče na záver. Zase fúka. Ešte ísť. OK. Uč sa od života. Čiže veľmi prínosné môže byť napríklad sledovanie iných ľudí, ktorým to vyšlo, pretože tie príbehy sú v konečnom dôsledku od začiatku veľmi podobné, že tiež si prešli buď veľmi ťažkým začiatkom života alebo veľmi ťažkým detstvom, aby sa posunuli ďalej. A buď na seba dobrý. Čiže veľmi dôležité môže byť napríklad prokrastinácia. Keď sa neviete ráno postaviť, keď neviete proste urobiť ten prvý krok, lebo ste príliš unavení, alebo aj vaše telo, vaša hlava si potrebujú odpočnúť, lebo teraz žijeme vo veľmi transformačnej dobe. Planéty sú stále v nejakom blbom postavení, stále sa niečo deje a ten človek to proste, aj keď mentálne to možno nevidíte, ale to telo to veľmi cíti. Ja som teraz mala dlhšie obdobie
také, že som mala pocit, že absolútne nič nerobím, absolútne sa nikam neposúvam, ale z dlhodobého hľadiska som si všimla, že som zrušila veľmi veľa generačných takých vzorcov, čo sa týka vzťahov a tak ďalej, že ono, aj keď sa vám zdá, že možno, že stagnujete na mieste, alebo že chcete urobiť viac pre tú konkrétnu situáciu, ale ono to v konečnom dôsledku v tom momente možno nejde. Dôležité je urobiť, čo najviac viete a čo ho najviac ste schopní, ale nie nepremáhať sa. Už nežijeme v dobe, keď preto nič neurobíš, nič nebudeš mať. Áno, treba robiť, ale treba si nehať aj ten čas na odpočinok a robiť všetko, ako najlepšie viete z toho láskavého a sebe hľadiaceho motívu, času a tak ďalej, že byť k sebe proste láskavý. Keď dneska nedokážete, napríklad nejaký blog píšete, alebo natáčate videá, alebo niečo. Keď dneska proste necítite na to tú energiu, je to úplne v poriadku. Namiesto toho, aby ste sa stresovali a aj tak medzi tým si išli pospať, dajme tomu, alebo robili niečo iné a budete vystresovaní z toho, že aha, dneska som to chcel robiť a už to nestíham a hento toto, tak si nepomôžete. Čiže radšej vypnúť tú hlavu, nehať si to na zajtra. To není lenivosť, to není odkladanie, ale proste dneska mi to nejde, tak to nebudem siliť. Zajtra to pôjde. Pochvál sa za všetko, čo si doteraz dosiahol. Takže áno, musíte vidieť si pod vyššou ochranou. Koľko si v ten deň môžete dovoliť. To neznamená zlenivieť alebo niečo, ale niekedy aj ten mentálny odpočinok treba. Čiže dneska aktívne vypnúť, nemyslieť na to a zase zajtra sa aktívne zapnúť a ísť do toho naplno. Lebo naozaj teraz potrebujeme viac oddychu. Šialené veci sa dejú. Takže je to úplne normálne cítiť sa stratený, cítiť sa bez energie a tak ďalej. Merkúr bol tento rok vyššie času v retrográde, jak v normálnom posune, takže akože tento rok, aj vzhľadom k tomu, že to je deviatkový rok, čiže keď 2025 spočítame dohromady 2 plus 2 plus 5, tak nám vyjde deviatka. Čiže tento rok sa všetko ukončovalo, všetko sa uzatváralo, skončilo sa veľmi veľa vzťahov, skončilo sa veľmi veľa ľudí, skončilo v zamestnaní, alebo sa konečne odhodlalo teda, že nejaký ten posun chce začať. Čiže tento rok ani nie je vhodný, aby ste sa tlačili proste do niečoho nového. Pretože tento rok všetko končí. Budúci rok, 2026, bude sa všetko začínať, pretože to bude jednotkový rok. Bude to začiatok zrodu všetkého. Čiže tento rok je o tom, aby ste si ujasnili tie veci tak, ako chcete, aby vyzerali ten budúci rok a začali nejaký postupný posun. Lebo je november, december, tie energie sa už na prelome toho decembra, januára začnú zase prekláňať do tej jednotky. Čiže len proste začať robiť tie prvé kroky, aby keď dojde tá energia tej jednotky, ste boli pripravení hneď v tom momente konať. Aby ste boli pripravení na ten posun vpred. Ešte nejaké momenty si pozrieme. Nedeľa môže byť pre vás veľmi dôležitá. Choďte dovnútra a premyslite si tú víziu. Vidíte tú víziu. Je na tej karte napísané. Čiže koniec tohto roka je presne na to premýšľanie,
na to, aby ste si boli 100% istí, do čoho chcete ísť. A na to, aby ste si ujasnili tie svoje veci, tie svoje hodnoty, za ktorými si máte stáť. Ďalej môže byť obdobie strelca veľmi dôležité. Čo bude teraz, 23.11. až 21.12. Môže to byť 9 týždňov, 9 mesiacov. Čiže v tomto časovom pásme sa nastane nejaký zlom v tej situácii. Nájdete nové... Ako je to v preklade presne? Nájdete nové myšlienky, nové významy veci. A zobuďte svojho ducha. Obdobie zase barana môže byť veľmi dôležité. Čiže keďže tam bol aj ten symbol rýb a tak ďalej, čiže ten marec cítim, že pre vás môže byť veľmi zlomový. A že sa veľmi v ňom posuniete nejakým smerom. Takisto sa môže niečo stať za 1 týždeň, 1 mesiac, 9 týždňov, 9 mesiacov. Čiže pre celý kolektív, pre všetkých nastávajú veľmi zlomové časy, kedy sa veľmi veľa vecí v našich životoch mení. A musíme byť na seba v nejakom spôsobe dobrý a nenehať sa zahltiť tým, že už to malo byť, už som to mohol urobiť, už som to konečne mohol prekonať, alebo mohol som to prekonať skôr. Nie. Je tam správne načasovanie. Na všetko sa nájde ten správny pravý čas. Tento rok som sa veľmi naučila, že keď sa snažíte siliť veci, tak oni proste nepôjdu. Ono to je o tom správnom načasovaní a o tej vašej životnej ceste. Lebo veľmi veľa vecí ste si už dali na tú sieť, že kam chcete ísť. A je na vás, či pôjdete tadiaľ, či si robíte zastávku a vrátite sa naspäť k tej úlohe predtým. Ale sú tam tie hlavné body, ktoré sú niektoré dané aj na tej časovej osi, že kedy sa vám to má podariť. Dajú sa tieto body sledovať napríklad aj v astrológii. V tom sa zase až tak nevyznám, ale viem, že sú tam proste body v našich horoskopoch aj vzhľadom k ostatným planétam, kedy je tam posun, je tam stagnácia, je tam obdobie oddychu. Takže teraz je to obdobie oddychu takmer pre všetkých, aby potom od toho konca decembra, januára, februára, marec, apríl sa začal ten veľký posun a pohyb vpred. A opäť, 9, jednotka. A jednotka je aj na nedeľu. Aj keď sme my teda naučení, že je to skôr 7, lebo nedeľa je pre nás posledný týždeň, ale v iných krajinách to majú, že aj v kalendári nastavené tak, že začínajú nedeľou. Takže áno, dejú sa veľké veci a veci sa pohnú vpred. Len vytrvať, nezaspať, ale oddychovať a na všetko sa ukáže ten správny čas. A možno, že ten človek, o ktorom sme sa na začiatku rozprávali, že vám ponúkne tú pomoc, sa ešte nenavrhol. A možno, že máte čakať, kým sa ten človek navrhne. To neznamená nerobiť pohyb, áno, treba zakladať nejaký biznis alebo niečo, treba si robiť ten prehľad toho trhu a tak ďalej. A možno, že práve tým, že si urobíte ten prehľad a si uložíte tie myšlienky, tak sa vám niekto na tej ceste objaví, ktorý vám ponúkne tú pomoc. Ani to nemusí vyzerať ako pomoc. Môže to byť nejaká úplná maličkosť, ktorá vám ale pomôže a vystrelí vás zase k niekomu inému alebo k niečomu inému. Čiže máme teraz obdobie odpočinku a ideme do obdobia veľkých zmien. Takže to bude asi všetko. A ďakujem vám veľmi pekne, asi to dopozerali až doteraz. A na hodinách mám 38 minút, takmer 39.
Takže veľmi si to vážim a dúfam, že ste sa niečo nové dozvedeli, niečo nové naučili a že vám to pomôže sa posunúť cez toto obdobie stagnácie alebo kedy máte pocit, že sa veci nehybú celkom nejakým smerom. Takže želám vám ešte krásny deň a majte sa dobre.